Rodičia, toto je môj nový bike. Pozrite sa na neho. Pozrite sa. To je môj nový bike, ktorý má 20 kilometrov. Mám o neho aj kľúče. Lidi. Tu mám jeho kľúče od neho. Od neho mám kľúče. Tady vidno. Ako je ten dobrý. Nie je to zlý. A za to píšem, mám aj ten starý. Ale no. Že by som pretal ten. Yes. No čo chcete vedieť, prečo som si kúpil tento bike? Lebo ten stal 400 000 kabajtov. Ale ako dobrý bike, nie? Mám aj ten starý, dobrý ten starý. No a teraz si myslím, že by sme mohli zapreviesť, nie? Môžeme sa previesť, nie? Takže ideme na to. Kamera mám. Prepáčte. No a stoj. Tak YouTube je spadol na bicykli, keď si ho kúpil. Čo na to hovoríš? Takže dobre. Dúfam, že máš niečo odrté. Čo? Niečo. A ty nemám. Nemám nič. Je v pohode. Je poď. Lebo keby nebol to robil. Ale tady ja kúpim. Ale ja som to kúpil. Ja som tvoj kameroman. A ty si môj kameraman. Si môj kameraman. Ty bude, ty si hodil si svoj telefón a máš ho rozbitý. Máš ho rozbitý, samo. No ale porozprávaj ešte niečo. Mám čas asi. Как же въебать, Mám ti najebať, ako ty 10 vyjebať, no? Mám ti jebnúť? Nebudeš jít do auta, ty. Poď sem, lebo ťa zabijem. No dobre, pane, stojte. Polícia, kontrola. Polícia, kontrola. Víte, koľko Dajte mi 250 €. Toto dievča. Takže toto asi je všetko z tohto videa. A čau. Nemáte ľudia, že kamera je koľko dievča. Nevravujete to dobre? Ja som tu niečo vybavoval, a ty čo si bral? Čo? Čo si bral, ne? Šedinávec. Čo si bral, ne? Ja si frajer. Čo si bral, fakt? Ja si frajer. Čo som robil? Čo si robil? Čo si robil? Ty kokos, ty jebany. Ja...
Dobre ľudia, končíme toto video. Nie! Neskončím. Viete, koľko to ide so 100 koní? Ako je ho kokot? Tu máme... Uvažne to piť. U nás viete. To je lepšie už ako ten starý. Ukážem vám, ako ide rýchlo. Teraz pôjdem rýchlo a ďalšie. Je taký kokot. Vy mu nedávajte odber, dávajte mne odbery, lebo on je úplne kokot. Nedávajte mu odber. Išlo to rýchlo, Vidíte, ne? že to je obyčajný kokot. Evraj, tu si kamerálne. Ty je pani vytrkaný kokot. Ty kokot, vyjavaný!